Indie a Nepál, to jsou dvě destinace, o kterých si dnes budeme povídat a budeme si povídat s Dorotou Nvotovou. Dobrý den. Dobrý den. Tak já o vás mimo jiné vím, že jste herečka, že jste zpěvačka, dokonce i něco píšete, tak jak byste se vlastně dostala k cestování? No, ja som vždycky mala takú tú cestovateľskú krv v sebe a vždycky som chcela cestovať, ale nejak s nedopatrením som skončila ako umelkyňa a narodila som sa do umeleckej rodiny. A vlastne nejak to tak k tomu došlo, že kamarát bol pilot a zobral nás do Indie, tak nejak polozadarmo a my sme sa tam dostali a odtedy vlastne už z tej Indie a z toho Nepálu som sa nejakým spôsobom ani nejak nepohla, som sa tam udomácnila a takže cestovateľka, ja som síce videla veľa z toho sveta, ale ja už som taká, že som skôr usadená tam, že to už ani tak veľmi necestujem, jakže tam až tak, že žijem. Co to momentálně teď vidíme na videu? To jste točili? Teraz vidíme moju najobľúbenejšiu časť sveta. Je to trek okolo Annapurny v Nepále, ktorý som z trucu podnikla sama v 2007 roku. Z trucu? Tak si tak človek potrebuje za niečo dokázať, no tak to bol taký ten, že ja to dokážem sama. A tak som tam išla sama. To je normálne, že 250 km cez Himalaje. No a ja nie som žiadny športovec a nič, ja som sa lana ani v živote nedržala nič. A tak som to prežila nejakým záhadným spôsobom a potom som sa rozhodla, že už sa mi vôbec odtiaľ nechce ísť preč, tak som tam vlastne zostala. Založila som si cestovku a začala som behať po horách a teraz už 2,5 roka sprevádzam vlastne Slovákov a Čechov po horách. A toto je práve taká prvá naša československá skupina, kde bolo 5 z Slovenska, 5 z Čiech a moja sestra, ktorá je Slovenka žijúca v Čechách, natočila tento taký trailer 3-minútový o tom, jak to prebieha, ten trek. Je to krásne. A jak moc velký je to zájem? O jako netradiční putování v podstatě, to není snad ani zájezd. Je to zájezd, ale treba si ho prejsť na vlastných. A je o to záujem teraz. Je o to záujem, lebo doteraz to robili nejaké 3 cestovky, také tie, čo nemôžem menovať. A robili to vlastne dvojnásobnú a 4-násobnú cenu, kým som neprišla ja. Takže je o to záujem. A vlastně proč je tohle vaše nejoblíbenější část světa? Neviem, je to úžasný trek. Je to jednak tá krajina, Nepál, som sa tam do toho zamilovala, zostala som tam, naučila som sa reč. Vlastne teraz mám na krku nejakých 28 sirotkov, ktorých sa tam starám a manažujem detský domov a zháňam im sponzorov a aj so svojou cestovkou sama sponzorujem tie deti. Plus som sa tam proste našla takéto zázemie, našla som si tam rodinu, to na vrchole. Našla som si tam rodinu, mám jeden z tých šerpov tam, je môj brat. Ja som prešla takým bratsko-sesterským ceremoniálom, že také niečo ako svadba. A vlastne on ma vlastne požiadal o ruku, aby som sa stala jeho sestrou. A teraz vlastne mám už ďalších bratov a sestry a bratrancov a strýkov a mamu a tata nepálskeho a všetkých. A on si teraz odišiel do Anglicka zarábať a ja ich všetkých musím živiť. Tak teraz ich zamestnávam ako šerpov a nosičov. A vlastne tak. A to taká tak zázemie. A kolik času tam strávíte za rok? No, dokopy v Indii a v Nepále 7 mesiacov. 5 v Nepále, 2 v Indii a 5 tu. No, tak já předpokládám, že ten Nepál a Indie, protože spolu sousedí, tak je to někde na tom pomezí, anebo do Indie organizujete zájezdy i jinam? Do Indie tiež organizujem zájezdy, to sú na Andamanské ostrovy, to je krásne niečo. A áno, tam som vlastne prišla prvýkrát a tam som chytila ten flash, že Ježišmária, že tu som prežila všetky svoje minulé životy, tu musím zostať. No a vlastne tam som to pobehala celé, dokola a potom vlastne, že už to tu poznám, idem kúknúť do Nepálu. No a vlastne tak to nejako vzniklo a chodím tam pravidelne na pláž do Goa sa vyhrievať, keď sa zamrznem v Himalajach, keď otočím 2-3 treky naraz, tak to sú proste strašné grády. Potom sa tam na mesiac vyvalím a tam žerem krevety a rozmrazujem sa tam v Indii. Čo tiež spojím s tým, že tam sprevádzam nejakých turistov, akože hej. A ty treky chodíte s těmi turisty? No. No ja to preto robím, aby som to mohla chodiť, ale že aby sa mi to zaplatilo, tak to preto robím. Dobře, a kdyby se někdo rozhodl s vámi cestovat, tak máte nějaká doporučení, třeba co se týká i obuvy, jako tam jsou treky třeba přes 200 km? No, my chodíme aj krátke treky, dlhé, toto je najdlhší, tam vlastne trvá čistej chôdze 2 týždne. A 3 týždne trvá celý ten akože zájazd aj s pamiatkami a s takýmito vecami. Treba si zobrať dobré boty, kvalitné, proste turistické, nejaké s výbramovou podrážkou, nejaké handbagy proste, ale
to je jediné také a ostatné nemusí sa zase človek toho báť, že teraz výstroj nemám do Himalaj, akože ja som si to myslela, nakúpila som si výbavu za neviem koľko tisíc, potom som tam prišla a zistila som, že Nepálci na šlapacích singerkách fejkujú všetky najdrahšie Goratexy, proste North Face Summit Series, akože za 500 korún, hej, a úplne v pohode nepremokne. Oni to vedia všetko vyrobiť úplne na kolene, akurát boty, na to by som teda nespoliehala, to je niečo, čo musí fungovať. Ale všetky ostatné Goratexy a čapice a flísky a neviem čo všetko, to tam kúpiš úplne že za 5 korún. Teraz už tam mám taký spriateľený obchodík, ten mi vyrába aj spacáky, on má rovno fabriku na perie. Už jak tam žijem, tak už som si to vlastne celé podhadovala a tým mi vlastne mojim klientom robia také ceny, že už sa neoplatí si ani z domu brať nič. A co vlastně takovému cestovateli stačí? Jakože, co se třeba týká cateringu, takzvaně? Jako, jak se třeba staráte v tomhle toto smyslu? sú také dedinky tam a v nich vždy prespíme. Tie atrece na Bielo väčšinou bývajú hotely. Takže to už máte domluvené, prostě kde se bude spát, kde se bude tak už ma tam poznajú, už za tie roky už vedia, že Fulmaja, to je moje nepálske meno, ja tam vôbec nikto nevie, že som Dorota. A že Fulmaja dojde so svojou skupienkou a z neho je sranda a tuto im dáme a tam príjem do toho hotelíka, tam nejaká teta pri piecke nám navarí, normálne dostaneme menu, pozor menu, akože to pôsobí veľmi sofistikovane to menu, samozrejme väčšinu položiek nemajú a keď majú, tak uveria to isté, čo je tá iná položka. Ale máte normálne zaručenú čistú posteľ každý deň, normálne plachta, vankuš, iba spíte vo svojom spacáku a do toho proste 3-krát denne teplé jedlo ráno, že palacinky a že musli a normálne, že 4500 metrov, hej, to není sranda. A normálne oni sa pokúsia tie špagety urobiť, ako dajú na ne paradajkový pretlak a postrihajú na to jačí sír, no ale akože sú. Tak ale to môže chutnať dobře. No akože keď jete ich miestne jedlo, tak to je vždycky dobre, lebo to oni vedia, to je dobre, to je ten dalbat, to je rýža s takým buď zeleninkovým alebo kuracím kari, alebo s jačím, alebo čo Dún dal na spôsob kari. A k tomu vlastne veľa strašne veľa rýža, taká šošovicová polievka, s tým sa to obleje a to sa tak rukou rozplačka a tak to jedia oni tak rukou jak prasiatka, ale aj v drahých reštauráciách normálne v obleku človek a začne to, akože tvári sa, že nič a pritom akože žere rukou a celému to teče po brade. A jak moc je to vůbec jako složité zorganizovat ten zájezd? Tým, že tam žijem... Jenom to nemůžete asi dělat sama. No dělám, no. Ale tým, že tam žijem, tak je to jednoduché. Proste, môj brat je šerpa, takže vlastne a celá jeho rodina sú čiže šerpovia a nosiči a sprievodcovia. Takže vlastne to mám veľmi jednoduché, proste si ich znajmem a oni ma poslúchajú, lebo už som rodina, už tam je iný druh rešpektu, ako len k nadriadenému. A vlastne to robí ešte so mnou môj priateľ, ktorý je Angličan a my chodíme spolu a mám vždycky na starosti, to je Dhaulagiri, na 8000 nádherná, z tejto severnej steny vyzerá pyramída. A vlastne ja mám na starosti vždycky klientov, teda Čechov a Slovákov, keďže nikto iný po slovensky po česky nevie, a keď nosiči už sa učia trošku. A on má na starosti proste našu nepálskú bandu, lebo vlastne na 2 klientov mi prípada jeden nosič, lebo klienti si nenesú ruksaku, vy idete s foťačíkom, s vodičkou, hej, akože vychádzočka. A chudáci Nepálci idú s 30 kilami na chrbte. Takže to je akoby súčasť i té ceny. Áno, všetky vlastne miestne prelety, transporty, všetky Nepálci s ruksakmi a toto všetko je vlastne súčasťou. A ještě něco třeba, jakoby pro turisty? Něco, co musí jako mít, nebo co vy vyžadujete z vaší strany? Je dobré, aby to boli zdraví ľudia, že nemusia byť športovci ani nič také, to úplne normálny človek zvládne, proste len treba vedieť zaťať zuby, to je tu, o tomto, ne o tele. Ale je dobre, keď tí, čo trpia na vysoký tlak, majú problémy s tou výškou. Tá výška je taká, že ja mám lekárničku so sebou všetko, aj také základné malé balenia kyslíka nosím, ale keď má niekto vysoký tlak, tak to býva taký problém. Akože, ale prešla to teraz 60-ročná pani s nami, zrovna ten zájazd posledný, čo bol na tom videu. A mala vysoký tlak, brala lieky, išla pomaličke, zvládla to, ale bola doktorka, takže preto som ju nechala. Inak by som tam s vysokým tlakom asi nepustila nikoho. Mne se líbí ta fotka, co to je? To je taká kavárna, čajovná. Idete a dedinky vlastne už sú pripravené na tých turistov takýmto spôsobom, že tam si sadnete, dáte si vysoko. Toto je tak 3600. A tam je to ten Nilgiri, 7000, tak to bude Dhaulagiri. Jak oni tam vůbec vnímají turisty? Přece jenom to zas asi není úplně tak obvyklý jev, nebo už jo? Pokud to samozřejmě není kolem... treku úplne. Na tomto treku to je vlastne, to bola kedysi dávna stezka, ktorá spojovala vlastne dediny, aj dodnes je, ale aj z Tibetu sa tam vlastne sol prenášala tak. To bola stezka, ktorá tam fungovala bez ohľadu na turistov.
Akorát, že teda po príchode turizmu a vlastne v 60. rokoch sa to začalo, už hippíci to začali chodiť tento trek a vlastne už teraz je to veľmi turistické, čo niektorým by možno vadilo, ale vzhľadom k tomu, že idete 2 týždne, tak ten komfort v podstate príde aj vhod. A tie hory sú stále také isté, tie sa nehýbu. A na rozdiel od oblasti Everestu, kde tiež robíme zájazdy, tam už sú tí ľudia, aj tá miestna kultúra už dosť poznačení, kdežto tuto v oblasti Annapurny je to úplne inak. Tam sú tie miestne dedinky, políčka, stále sú tam kamenné domčeky, obyčajní ľudia osievajú proste, že tam už pri Evereste už každý doma plechovú strechu z lenitého plechu, kde je satelít a proste miestny už nič, akože už to je také, už tam to cítiš, ale túto to nejak záhadne, proste tí ľudia si to tak držia. Ja som ten trek prešla veľakrát a stále ma baví, akože stále už sa tak teším, že zadarmo proste pôjdem, to je jedno, len aby som už išla. A kolik těch zájezdů tak třeba je, nebo kolik druhů? Tento trek robíme 2-krát do roka, v novembri a v marci, to je najlepšie počasie. A z tých dvoch je november lepší, vtedy je proste čistiučko. Toto už je pri Evereste, to je Everest, to je Amadablam. To je kláštor v Tengboche, kde robíme ďalší taký krátky trek, tam sa iba 3 dní do kopca a 3 dní z kopca. To je v 3800 metroch a to je krásny kláštor, kde žije asi 30-40 mníchov a máme živý kláštor, hej, a tam ráno vystrčia tuto z toho okna takú tú veľkú, tú tibetskú trubu a to vždycky zasvítania a oni sa také mravčeky, tí mnísi začnú zbiehať. V tej zime tam je minus 20 noci, to je strašné. Ja som tam vianocovala so svojou sestrou mimochodom. Na štedrý večer sme tam prišli a oni sa mysleli, že sme sa zbláznili. No a tam vždycky ideme s nimi o 5 ráno, oni sa tam ráno mrmlú a tam je tam úplne úžasná atmosféra. Toto je jedna z mála dráh na svete postavená do kopca. Postavil ju Sir Edmund Hillary, ktorý dobil Everest, je to v Lukle, priam vlastne pod tým Everestom, pod tým trekom na Everest, do basecampu. A musíme do kopca, aby neubrzdil, lebo to je takto sklosené zo všetkých strán. To, jak sú tu kopce, tak sú aj tu, aj tu, aj tu. To je zvláštne, lebo tam sa nedá klesať, že on je to v takej ako keby kotline a on teraz nemôže ísť, jak normálne lietadlo, takto ide klesa, ale on ide, že a takto do kopca to musí zabrzdiť vlastne. Takže to je dosť nebezpečné. Keď som tam tak letela prvýkrát pred tými 3 roky si no tak tu sa niekto raz dobre vybúra. Keď nebude dobrá viditeľnosť, oni nemajú prístroje. Oni vôbec nevedia. A tam oni majú výškomer. Tam sa dosť mení počasí, ne? Však to, oni majú výškomer, ale oni nemajú ten navádzací, ten kužel, to je farček z toho. Takže on iba ide tak, jak vidí. Keď je mrak, tak nevidí. Takže oni majú autopilota. To sa vám muselo stát, ne? Taky. Ne, mne sa to ešte nestalo, ale oni to robia tak, že oni lietajú len, keď je dobré počasie. Čo keď vyletia z Katmandu, môže byť pravda a kým tam doletia, už to pravda byť nemusí. A to sa stalo pred 2 rokmi a buchli, no. Všetci mŕtvi a pilot sa katapultoval. Buchli do toho kopca presne. Ale ja neviem, kde mal výškomer, však musel vedieť pre Boha na tom výškomeri, že v zlej výške, tak neviem, asi sa mu pokazil výškomer, no. Tak z těch výšek půjdeme radši k moři. No môžeme, toto je inak najkrajšie, najfotogenickejšie mestečko okolo Annapurny tam sa nemusí letieť. A tam vždy miniem celú kartu vo fote, ako to je proste, tam príjete a s flekom môžete začať točiť, že 7 rokov v Tibete, proste tamto. No, ještě se vás zeptám, je nějaký, jako samozřejmě určitě rozdíl mezi Nepálem a Indií, ale jsou tam nějaké rozdíly vyloženě kolem těch hranic, tam těm lidem je to asi jedno. Je veľký kontrast medzi Indií a Nepálcami, to je tak kultúrny rozdiel pre mňa. Pre človeka, ktorý je prvýkrát tam aj tam, to môžu mu prípadať dokonca také isté, hej, ale pre mňa to je diametrálne proste, to sú úplne ľudia. No napríklad Nepálci sú rockery. Nepálci nosia sidovky, nagelované vlasy, konverzy, roztrhané texasky a počúvajú rockovú muziku. Mladí Indovia nosia potiaľto vykasané tesiláčiky s vyžehlenými pukmi. Do toho si zastrčia takú úplne fest umelohmotnú košelu a rúžovú vestu s trblietkami, s hviezdičkami, proste muži, hej. Oni vôbec nemajú a naolejujú si vlasy takto na cestičku, na stred a tak chodia vážne, oni sú úplne iní. A pritom akože hinduizmus je aj tam, vlastne by ich to mohol tak spájať, ale oni sú, tí Nepálci sú takí uvoľnenejší, tí Indovia sú takí trošku akože, toto sú Andamány, to je šialenstvo. Proč? Čo? Proč je to šílenství? To je krásne. To je 576 ostrovov, z ktorých len nejakých 6 alebo 7 na ne môže ísť človek.
A na tých ostatných žijú ešte normálne domorodci, akože uganga, duganga v sukničkách, úplne, že... A tohle je voľne žijící slon? Nie, toto je pracujúci slon, ktorý vozí turistov za 20 rupí, čo je 10 korún, po pláži. To je krásne tam. To patrí vlastne oficiálne pod Indiu, ale geograficky, keď sa pozriete na mapu, je to vlastne v Thajsku. A tak to tam aj vyzerá, hej? Vyzerá to ako Thajsko, ale je to vlastne India. Co to vidíme tady dole? To je ten plot takej nejakej palmy, taký vysušený veľký. A tam, bohužiaľ, treba tam ísť teraz, akože ešte rok, dva a dokončia medzinárodné letisko, ako už nedokončili, že som možno není informovaná. A v tom prípade sa tam nahrnú proste všetci, tak jak na Maledivy, začnú sa tam stavať hotely. Teraz prídete, zoberete si húpaciu sieť, zavesíte si ju nad lagúnu, na palmu, opečete si vlastné ryby a tak toto je. A přiveze vás tam slon. Kdežto proste... Už to tak nebude, to sú také tie mangrovníky, čo vyrastajú zo slanej vody. A takže vlastně vy děláte treky a k tomu moři tam asi treky předpokládám, že ne, to je spíš jako takový pobytový zájezd. Mm-hmm. No nie, aj pobytové robím, ale vždycky sú niečím naplnené, že tie pobytové, čo robím do Goa, to je vlastne taký štátik asi 750 km južne pod Bombejom, tak tam robím také zájazdy, že sa tam cvičí yoga. Že proste, vždycky, není to len také, že proste tu budem ležať a kúkať. Takže to sme na také úplne takej rozprávkovej pláži, kde sa iba býva v bambusových chatkách, kde nie sú vôbec žiadne hotely, že proste klientov dávam do bambusovej chatky, hej, kde majú nejakú provizornú sprchu a záchod, ale je to o tom, že ste priamo na pláži, na piesku bývate a ste na pláži, kde bežne takto cez deň skáču delfíny, hej. Že k nám sa z ostatných pláží robí delfín trip. A za plážou je taký útes a tam je také yoga centrum a tam joginka precvičuje dvakrát denne, takže tam sa chodí na jogu, spojené to s ajurvedickými masážmi, že má to také proste nejaký cieľ, hej, že není to len také, že to. A potom robím spoznávacie zájazdy, napríklad toto je asi moje také druhé najobľúbenejšie mesto v Indii, Varanasi, je to také, tam akože kto nemá, na to treba žalúdok, hej, ale keď chcete vidieť Indiu, tak tá je tam. India není na pláži, India není na Andamánoch, India není hore v horách, kde už sú Nepálci, kde už to vyzerá Nepál, India je tu. Kde proste sa na rieke na Gange spalujú mŕtvoly a celé to plné krávských hoven, proste, to je India. A tam robím tiež zájazdy. Áno. Neřešili ste nikdy žádný problém, akože? Okrem svojho nie, raz mi ukradli laptop. Ale tak akože bolo to mojou vlastnou vinou, no dá sa povedať, no vlastnou vinou, ten, kto to ukradol, je idiot, ale ja som si ho položila tak, že som ho nevidela, nemala som ho na učiach, no takže. Ještě se zeptám, přece jenom ty destinace a ta místa tak jsou relativně daleko od sebe a vlastně to všechno organizujete sama, jak vás tak poslouchám. Tak jak se to dá všechno skloubit? No, tak lietam hore-dole, tam sú tie miestne low-costy veľmi lacné, že tam sa fakt dá vzdialenosť, ktorá 3000 km proste zo severu na Indie na juh sa dá preletieť za 1000 korún. A vlakom sa samozrejme dá za 200 korún, hej, takže tam je to celé posunuté nižšie, takže aj zájazdy robím tak, samozrejme, aby to nebolo zase moc drahé, že veľké vzdialenosti sa lietajú, malé vzdialenosti sa idú vlakom, s čím sa tiež spoznáva tá indická kultúra, lebo cestovať indickým vlakom to je zážitok. A my cestujeme vždycky prvou alebo druhou triedou, takže akože máme luxus úplne v podstate, no luxus ne, ale pohodlie, dážeme to, hej. Že to čisté, a tam vozíte i turisty, těmi vlaky, nebo vy sama? Jasne. No ja sama chodím nižšími triedami a s turistami chodím vyššími triedami, to je jediný rozdiel. Ale to je super, turisti to vychvaľujú viac ako let, lebo spoznajú niečo, proste tam ide predávať čaju, čaj. Tak ono je pravda, že to nebe vypadá všude asi stejně z toho letadla. No, ale akože hovorím, tie veľké vzdialenosti letíme. Zeptám sa, co to je? To je lemon nana, to je taký nápoj z úplne na drobňučko rozsekané mety, úplne nenormálne na drobňučko rozsekané mety. Jak to chutná? Jak nealkoholické mojito. Ešte meta s citronádou. Mně to právě přišlo jako dost koncentrované, tak jestli se to vůbec dá pít? No, teda to má takú zvláštnu farbu, to malo v tom osvetlení, v ktorom som bola. Ale pripomína to ešte aj iný nápoj, ktorý vyrábajú oni z marihuany, ten je veľmi podobný, zelený. A to tam miestni pijú, majú tam na to aj také výčapy, ktoré sú legálne. Paradoxne, že tá látka není legálna, ale v tých výčapoch je. A tam to chodia piť. Takže tam je veselo? No, kolem těch míst? No jasne, kolem těch míst je veselo. Minulý som tam videla policajta, ako to pije. Co bychom tam měli ještě ochutnat? V Indii, tak indické kari, tak to je takéto, líši sa dosť sever a juh, čím nižšie, tým štiplavejšie.
Takže ak sa chystáte do Indie, tak treba si začať zvykať už tu pomaličky si normálne robiť imunitu na čili papričky. Ale ako vidíte, oni všade majú, ako mám červenú mrkvu. Oni všade majú čerstvú zeleninu každý deň, si vlastne kazdinka, to platia u nás v Nepále, ja keď tam žijem a varím, tak oni nemajú chladničky. Oni si nenakúpia raz za týždeň, nedajú sa do chladničky, oni každý deň ide gazdinka, ktorá nechodí do roboty, na trh, kúpi si čerstvú zeleninu, z tej v ten deň navarí a na druhý deň ide zase na trh a zase si kúpi čerstvú zeleninu a z tej v ten deň navarí. Takže veľa, jak si ľudia myslia, že to špína, tak tam tie jedlá sú fakt čerstvé, že oni... Já jsem teďka patrně viděl asi videopůjčovnu. Áno, to bolo obchod s DVDčkami. To bol obchod áno, toto no. A týpek tam má malý televízorik a to, jak to má prekáblované celé, to je akože indické káblovanie je veľmi smiešná vec. Oni majú normálne, tam bežne zomrie na to, akože denne jeden človek v Indii, len pretože niečo niekde zaiskrí, hej. Na ulici to vidíte, máme také stĺpy obmotané šialenými káblami a tie rozkusávajú opice, občas nejaká tak zhorenie odletí a niekedy je človek, no. A takéto si v obchode šli ako po momentu. Ja som videla Luna Park celý, ktorý bol napojený zo zeme, zo zarosenej trávy, boli 4 štekre a do toho ani nemali tú zástrčku, proste iba káble do toho vyslovene strečené a celý Luna Park, ruské kolo proste, normálne to jsou zblázni. Já se ještě vrátím k té zelenině a k tomu jídlu, ale oni jsou vlastně relativně zdraví, jako Indové i Nepálci asi. Asi vysokého veku sa nedožívajú, ale to len kvôli tomu, že nemajú na doktora. No, akože tam není sociálny systém žiadny, hej, takže tam, ak máte 5 detí, tak proste dúfate, že 3 vám prežijú, lebo... Takže tam to funguje tak, že oni se snaží mít co nejvíc dětí. Áno, u nás sa hovorí, že Rómovia, že oni to kvôli tým sociálnym dávkam, ale ono je to tak, že proste chudoba plodí deti. Tam, kde sú v chudobných národoch, vždycky sa rodí veľa detí, takže tak aj v Indii je to tak, aj v Afrike. Ale asi sa to zlepšuje v Indii. No, zlepšuje sa to v tých bohatších mestách a v tie chudobné mi pripadajú stále také isté, že vidím, jak sa tá India mení, jak je tam stále viac turistov, viac infraštruktúry, pribudlo metro v Dili a tak, ale v tom metro nenájdete ľudí. To je prázdne metro, kde ide pár podnikateľov, ale tí, ktorí sú vonku a to metro si nemôžu dovoliť, to sú stále tí istí ľudia a tých neubúda, hej, že ten... Neprípada to tak, že tá horná polka ide hore a tá spodná stojí tak a kúka, no. Jak vypadá Dili? Stojí za toho vidět? Ne. Vôbec. Ja sa mu vyhýbam, vyslovene, akože vyhýbam sa tomu mestu, nemám ho rada. Je tam nejaké mesto, ktoré stojí za to vidieť? Áno, áno. Toto Varanasi s týmito, to je strašne staročké, to Varanasi. Tam sú to spleť takých úplne až benátskych uličiek, kde oni takto všetko posedávajú. Teraz oni tam prišli z celej Indie pochovať svojho blížneho, lebo to je vlastne snom každého hinduistu zomrieť vo Varanasi, byť tam spálený a vhodený popol do rieky a vlastne vtedy sa vyhnú reinkarnáciám a idú rovno do nirvány. A vlastne tým pádom oni z celej Indie tam idú, všetky svoje úspory tam minúť a tam ich popolnia a to. Oholia si hlavu, vykúpu sa v Gange a to sú denne stovky rituálov proste a to je nabité takou energiou to mesto, že ja keď som tam prvýkrát prišla, ja som to nezvládla. Ja som sa rozplakala, proste vdýchla som dym, ten popol z tej mŕtvoly, čo tam horela a proste videla som, že človeku vrú oči a to mi stačilo, proste ja chcem ísť domov, do toho tam nejak skapínalo nejaké šteniatko, proste to sa tam píšťalo a ja som to proste nezvládla, ja som chcela ísť domov a potom na druhý deň nejaká svadba na tých schodoch, na tých gátoch, na tých vstupoch do Gangy, čo mi náhodou podarilo z lodičky odfotiť. Je nějaký typ lidí, kterému byste nedoporučila tam jezdit vzhledem k tomu, co všechno říkáte? No toto je mesto, ktoré, bola som tam aj s babami normálne, akože čo robia v office čisté baby, není sú zvyknuté na nejaké akože úlety, ale povedali, že tá energia za to stojí to vidieť, že síce tam smrdí všade všetko možné biologické, ale že to stojí za to proste vidieť to šialenstvo, akože vidieť to, kde sa pozriete, tam nemôžete sa. Tam stále niečo niekde číha, proste to není nejaká plocha čistá, proste, ktorá zase potom inde v horách je proste hory, pri more a tu proste, tu je všade všetko, stále. Stává se vám, že vašim jakoby klientům nebo zákazníkům to nestačí jednou, že vlastně na ten samý trek nebo na to samé místo jedou znova? Teraz vlastne práve Jirka z Prahy teraz ide robiť ten, už ide sám, už zistil ako a ide sám na ten istý trek. On si to musí dať ešte raz proste, že dal si to takto, teraz už vie ako, ja mu už teraz iba nosiča a pôjde a proste ide ešte raz. Sú ľudia, ktorí povedali, videli tú Indiu už, no tak dobre, tak ešte najbližšie 2-krát musím ísť do Indie. Že to sa nedá, proste tak, keby ste povedali, že ja bol som v Európe,
2 týždne, no tak ako, kde si bol, v Taliansku, alebo v Norsku, alebo kde si bol, no to je také. Chápu. Je ještě něco důležitého, co bychom měli říct divákům, na co by se měli připravit, když pojedou do Indie nebo do Nepálu? Mali by sa pripraviť aj na to, že je tam veľká chudoba a to prináša veľa žobrákov a dúfam, a som teda pozrite si ten film Slumdog Millionaire predtým, lebo to je pravda, to je naozaj tak, proste a je to ešte horšie jak to, hej. Takže treba si uvedomiť, že proste keď chcete niekomu pomôcť, tak radšej navštívte nejakú dobročinnú organizáciu a dajte peniaze tam. Akože tým, že dáte peniaze nejakému dieťaťu, tak mu iba ublížite, pretože to si tie peniaze nenechá. Ono ich dá buď tomu mafiánovi, ktorého vlastne mučí, alebo ho dá rodičom, ktorí mu zakazujú chodiť do školy, aby žobralo. V žiadnom prípade ako tomu dieťaťu nepomôžete, takže a to platia o Nepále, o Indii, proste treba, keď vám ich je veľmi ľúto, kúpiť im papať, kúpiť im normálne jedlo, ktoré jedia. A keď oni si vždy pýtajú keksíky napríklad, hej, tak treba im ich kúpiť a otvoriť, lebo oni ich zase vrátia do obchodu, vymenia za peniaze, kúpia si drogy, proste toto je tam taká, to si u nás nevieme ani predstaviť, jak to je, ale proste sú ľudia, ktorí s mäkkým srdcom rozdajú všetky peniaze a úplne zbytočne. Takže treba, keď chcete ísť rozdať všetky peniaze, tak to nerobte zbytočne a dajte to nejakému detskému domovu a proste niekomu, kto naozaj preto niečo urobí. A treba sa trošku obrniť s tým a uvedomiť si, že vy ste im tým ľuďom to nespôsobili a nemôžete im asi tak pomôcť, lebo veľa ľudí tam proste skolabuje, že že dieťa ročné na zemi, proste ja sama to nezvládam, hej, ja sama sa koľkokrát rozplačem, koľkokrát také dieťa skončí u nás v decáku proste, lebo sa na to nemôžem pozerať, keď máme fleka, tak rýchlo berem děcko proste. Jak moc to jde rychle se tam dostat? Jsou potřeba ještě třeba víza? V prípade v Indii si treba požiadať normálne na indickej ambasáde, ktorú máte aj v Prahe, aj u nás v Bratislave, za nejaký malý poplatok, myslím, možno 1000 korún alebo tak to je. Dostanete víza, v prípade Nepála je to na počkanie priamo na letisku, za $40 dostanete mesačné víza priamo tam. Tak já vám moc děkuju, bylo to určitě zajímavé povídání. Přišla Dorota Nvotová, moc děkuju, těším se třeba zase někdy příště, nashledanou. A já děkuji, majte se. S vámi diváky se loučím a těším se zase někdy příště, nashledanou.